Dobre si prepísal. Neviem však, čo sa môže stať. Najhoršie sa zlomí fixka, ne? Fixka, no. Prvý nám opakuje. Druhý a má byť o centimetr skôr. Áno, ale dobre, však posunuli sme to takto. Tie vystvor, a teraz sme mali zase. Ale o centimetr vyššie, ale vyššie. nevadí. Asi to je dobre, nie? Či... Dobre, môže byť aj takto. A toto je štvrtý. Štvrtý a opakuje sa. A do plusu si išiel, takže nám teraz bude... Mali sme ísť do plusu aj v tej Y-ovej asi. Toto je ten prvý. Teraz druhý ide tak. Pekne, a tretí mi tu píše hviezdičky. Smrtý si dal.